Čaute, Abajc. Vybrali sme sa na vodu, na vodnú nádrž Kráľová. Keďže to mám púsok, alebo bývam šoporní. V podstate tú vodu dosť dobre poznáme a tak ideme vyskúšať tento víkend, čo sa nám podarí. Bereme tam nejaké krmenie, kukuricu, partikel, čo som spravil. Gule ako krab. Protein food Robin Reda. Na tieto tri gule budeme chytať. Idem si to dosť mapovať. Našli sme také fajnové miesto, kde sú není zeliny. Tak to skúsime a dáme report. Mal video za mňou Kubo. Potom sa ešte ozveme, keď tak. No. Zatiaľ čau. Miesto. Nebudem vám moc ukazovať, že kde. Ako je to také miesto, kde chodíme častejšie. Taký pozvolný vstup do vody. Samý piesok. Neskôr začína také mušlové dno. Asi tak poprsia vody je tam. Potom začína taká menšia jama, kde tie ryby sú. Odtiaľ nám prichádzajú. Už tam niekoľkokrát chodíme. Ako nástroj som si zvolil na jednu udicu guličku Protein Food. Táto gulička má mňa osobne ako majiteľa firmy fascinuje, som jej verný. To bolo dielo, ktoré sme vytvorili. Je zloženie veľmi špecifické. Sú tam základy tigrej orechu, spirulíny, proteínov, veľa vitamínov. Tam pridaná štipka, trošku robinu a plus nejaké ďalšie extrakty a enzymy, ktoré tú rybu priťahujú. Rozpustnosť je takých 24 až 30 hodín. Takže na Kráľovú na také rýchlejšie chytanie je docela vhodná. Netreba ju po každej meniť a prevážať ako v tej základnej rade. Kulička, ktorú sme odchytali rôzne preteky a došli na ňu fakt veľké ryby a stojí za to, hej. Tak tok. Proteín. Druhú guličku, na ktorú stávam, dlho stávam, v podstate to poznáte všetci. Je to krab. Je to krab. Je to v podstate základná rada gul, kde sú obsiahnuté nejaké tie rybie mučky, ale je tam 50% toho základného mixu, čo máme. Tiež je tam dosť proteínov, vitamínov. Nie je to len taká nejaká lacná gula. Je síce rozpustnosť je akože rýchlejšia. Vydrží nejakých 5-6 hodín pri 24 mm verzii, pri 20 mm do takých 3 hodín v lete ovšem. Ako náhle dojde jeseň, jar, tak tie kuličky vydržia o mnoho dlhšie, od 8 do 12 hodín bez problémov. Je to v podstate gulička, ktorá nám ako abajcu sa docela podarila. Chytá dobre, chytá celoročne. Podaktori, testeri na ňu robia neskutočné ryby, zábery. A takisto to bola gulička, ktorá nás na pretekoch nenechala v štychu a podarila nám dostať rôzne úspechy. To je tak všetko, no vyviezli sme to takých 150 metrov. Nemám tu čln, mám tu síce loďku, ale
tu si nechám na večer, cez deň je teplo, čiže dá sa tam pekne ísť v šlapkách do vody. Výhoda je, že tam máme také padnuté stromy a pri tých chytáme, zdržujú sa tam čajky, takže počítame, že tie výkaly a to, tú rybu, ono to tam v podstate drží, je to dobré. Čakám Kuba, mal by prísť Kubo, čo je taký náš najmladší tester. Chalanisko moc nemá toho nachytané, ale dúfam, že mu to tu dneska aj skočí a že tá ryba mu tu pôjde. Takže uvidíme, čo prinesie noc. Sme tu v podstate na jeden večer. Musíme ísť potom niečo vybavovať. No dobre, keď niečo bude, hlasíme sa vám. Čaute. Tak došiel pozrieť Kubo, jak som hovoril. Kubo, vítaj. Čaute. Kubovi sme to vyviezli, tam ďaleko, na šíre more. Uvidíme, čo nám prinese noc. Kubo to skúsil na orech, čo budeme na budúci rok pripravovať. A ja tam proteína som dal, no uvidíme, že či budú zábery, či zábery nebudú. Padla dosť dole voda, je to celé na hovno. 2-3 metre išla dole, zakrmené je, no uvidíme, čo na to povedia ryby. Kubo? To je ono, hábaj si ide bomby. Čaute zatiaľ. Takéto bomby ideme na Kráľovej. Doble. Dva naraz. Jeden väčší, jeden menší. Kubo? Hábaj si ide bomby, no. Proteín a orech. Ďalšiu rybu vyviezli sme po vývážke, 5 minút záber, nie je to síce nič extra, ale 72 cm, takýto krásny šupík. Takýto krásny, pekný šupináč. Po vyvezení z ďalších 15 minút zase jazda, nie je moc veľká ryba, ale potešila.
Chytaj. Taký to malý bojovník. Naježený. Pekné rybičky. Ide nám toho. Chytáme, nenudíme sa. Takže, ryby sú nažraté, žeru, sú tam. No. Takže tak. Máme tu ráno, noc bola divoká, poslednú rybu som zdolával nejak po 5. Za noc sme vyťahli celkovo 30 kaprov, všetko okolo 70 až 75 cm. Môžem povedať, že to išlo dobre. Už som to nevyvážal, už som dával zbližšie a zbližšie, ale na dohod som chytal a tie ryby nedali stále pokoj. V podstate všetky ryby od polnoci do 4. rána som spravil na protein food. Stupňoval som ho 1 gulička, 2 guličky, 3 guličky, 4 guličky pod seba. A som dospel k tomu, že som vyťahol udice, nešiel som spať. Takže hodnotím to ako docela slušne na to, že sme na mieste, že zakrmili trochu a aj keď išla voda dole, stúpla síce o nejakého pol metra naspäť, ale stále sa drží dole. Mysleli sme, že to tú rybu odradí, odplaší. No a zachytali sme. Kubo je mŕtvý, ten spí. To nevie ani o svete. To len mal záber a ani nereagoval. Uvidíme ešte, čo chytíme do 12. O 12. zbalíme a ideme na guláš. Rybačka je u konca. Od rána sme nič nepochytali. O 7 sme znova nahodili a teraz ani záber. Hovoril som, že o 12. končíme, tak akurát balíme a výprava úspešná, som spokojný. Zachytali sme si dobre. Guličky išli ako mali. Tak sa vidíme na budúce. Čaute.